Táto chátrajúca budova autobusovej stanice je už v nenávratnej minulosti. Trebišov sa píši jednou z najkrajších staníc na Slovensku. V októbri 2023, presne 2 roky po oficiálnom začiatku stavebných prác, bol slávnostne odovzdaný a sprevádzkovaný novovybudovaný terminál integrovanej osobnej prepravy v Trebišove, ktorý cestujúcim umožní rýchly, bezpečný a pohodlný prestup medzi individuálnou dopravou a tou hromadnou, teda autobusom a vlakom. Trebišovčanov najviac teší dlho očakávaný funkčný podchod pod koľajiskom, spájajúci časť mesta za koľajami s vyústením na železničné nástupište, vďaka ktorému sa oveľa komfortnejšie a s ušetreným časom dostanú do centrálnej časti mesta. Čoho som sa najviac bál, bol podchod, pretože je tu 13 párov koľají a urobiť to tak, aby to bolo dobré, plus sa k tomu pridružilo aj úroveň spodnej vody, ktorá je zhruba do 1 metra nad úrovňou podlahy v podchode. Čiže si myslím, že to bolo dosť náročné. Neevidujeme žiadne presaky, to znamená, že všetko drží, všetko je v poriadku a podchod je suchý. Obyvatelia mesta, ale aj celého južného Zemplína môžu využívať novú budovu terminálu, nový výťah, zastrešené nástupištia autobusovej dopravy, veľkokapacitnú parkovaciu plochu pre osobné automobily, zveľadené terminálové komunikácie, ako aj kompletne zrekonštruovanú cestu na Šrobárovej ulici. Podľa mňa aj podľa ostatných nemá obdobu, čo chodím po Slovensku. Hlavný prínos bol v tom, že tu už niekoľko rokov prespávali bezdomovci a my sme asanovali tú budovu a na tom mieste, ako sa dívate, od Česky nástupišťa ďalej sme vybudovali tie odstavné plochy pre autobusy. Potom sa Arriva, ktorý je prepravca, presťahuje z prenajatých priestorov zo starej stanice a podobne aj železničná spoločnosť Slovensko a budú sa predávať lístky na jednom mieste. A to v pokladniach novej budovy terminálu. Technologickú časť ukončenej stavby doplňajú informačné, kamerové, oznamovacie a rozhlasové systémy. Za podstatné vidím aj to, že súčasťou nebola len infraštruktúra v podobe nástupišť, ale aj novozrekonštruovanej cesty. No a v konečnom dôsledku, tak ako to máte možnosť vidieť, cez všetky objekty, ktoré prešli rekonštrukciou, aj krásne architektonické dielo, ktoré je skutočne momentálne asi skvostom mesta. Na celkovú markantnú modernizáciu priestorov autobusovej a železničnej stanice boli využité zdroje z eurofondov a štátneho rozpočtu vo výške viac ako 10 miliónov eur. V meste sa tak výrazne zvýši nielen kvalita cestovania, ale výhodou je aj jeho ekologickosť, čo má pozitívny vplyv na zdravší a udržateľný život v Trebišove. Prinesie to zlepšenie cestovania, táto stanica pre cestujúcich, možno viac návštevníkov príde do Trebišova, pretože to je vstupná brána na Tokaj. Trebišov je také cieľové miesto, alebo také miesto, kde z obcí dochádzajú občania, dochádzajú za pracou do Košíc, alebo možno ďalej. Čiže bolo to ideálne miesto, ako ukázať na východe, ako sa to má v skutočnosti robiť a čo je doprava budúcnosti. Z Trebišova Martina Mištaničová.